A toľko Košičanov som už dávno pokope nevidela. Až sa mi trasie hlas. A mám obrovskú trému vám niečo povedať. Pretože keď ma títo mladí ľudia oslovili, ja mám dceru, ktorá má práve toľko rokov, koľko oni. Prepačte. Ďakujem! Verím, nesmierne im verím a chcem im dať túto energiu, pretože to neznamená, že keď my sme boli niekoľko rokov manipulovaní nejakým systémom a máme v hlavách istý program, že takto to má byť a keď to nie je takto, tak to asi nie je správne. Prečo? Prečo by to nemohlo byť inak? Prečo by oni nemohli... Prečo by nemohli zrušiť všetko to, čo sme si my roky zvykli nejak spôsobom, že keď nám niekto povie, že takto to musí byť, no takto je, lebo sa vymyslel nejaký zákon, lebo to niekto schválil. Prečo? Kto to schválil? To schváľujú ľudia, pre ľudí. A keď títo mladí ľudia majú iný spôsob myslenia, tak im dajme priestor. A ak to možno niekto mu nerozumie tomu, aspoň im nechajme priestor, nech žijú to a nech dávajú svoju energiu do toho. Takže ja ich chcem vrele podporiť. A prosím každého, kto má tú moc, alebo kto má len myšlienku, aby týmto mladým ľuďom veril a podporili. Tak ja im držím palce a ďakujem im za pozvanie.